Vítejte u dnešního dílu podcastu Effective Talks. Já jsem Pavel Makovský, zakladatel EduEffective a jsem velmi rád, že dnešním hostem je pan Branislav Pap z projektu Simplicity. Vítejte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pan Branislav Pap je členem představenstva startupu Simplicity, který vyrostl ze Slovenska až do amerického Palo Alto v Kalifornii. K čemuž vám srdečně blahopřeju. Ďakujeme. A mohl byste se posluchačům krátce představit? Áno, dobrý deň. Ďakujem ešte raz, ako bolo povedané. Moje meno je Branislav Pap. Som v podstate súčasťou projektu Simplicity od začiatku. Simplicity je v podstate projekt, alebo ide o mobilnú aplikáciu, ktorú robíme globálne a zlepšuje ako keby život v mestách. A to je našim cieľom aj toho víziou zlepšiť život v meste a zjednodušiť ako keby obyvateľom ten život. Proč vás vlastně napadlo být součástí Simplicity? Ja som pôsobil v Nemecku a vtedy ma oslovil jeden môj dlhoročný kamarát Juraj Gago, jeden aj zo zakladateľov v podstate tohto projektu, že či by som na základe nejakých mojich skúseností z obchodu, z väčších korporátov chcel byť súčasťou takéhoto projektu a či by som chcel v podstate v tom pôsobiť, tak sme si stanovili nejaké podmienky, pravidlá a pustili sme sa teda do oslovovania miest na Slovensku. Vy jste naznačil, co je cílem a přínosem projektu. Můžete to trochu rozvinout? Co přináší uživatelům, komu a jak pomáhá? Naším cieľom je v podstate zlepšiť a zjednodušiť život obyvateľov v mestách, takisto nielen obyvateľov, ale aj turistov. To znamená, že Simplicity má byť ako keby jeden ten štvorček, ktorý využívate v tom smartfóne dennodenne, tak ako využívate Spotify na počúvanie hudby alebo využívate YouTube na pozeranie videí, tak v podstate takýmto spôsobom budete mať ten jeden štvorček Simplicity v telefóne a kdekoľvek, kde budete na svete, tak budete si môcť dohľadať ako keby všetky dôležité informácie v mobilnej aplikácii. A jaké informace v té aplikaci dokážu najít? Jak mi to pomůže jako turistovi nebo jako obyvateli města? V podstate, či ste ako rezident alebo ako turista, tak tie záujmy máte veľmi podobné. To znamená, že aj vy hľadáte, kde nájdete nejakú zaujímavú atrakciu, akým spôsobom si ju dokážete zakúpiť, možno hľadáte nejakú dobrú reštauráciu. No a v podstate takouto ako keby zjednodušenou navigáciou Simplicity by vám malo byť umožnené, aby ste sa ku všetkým týmto aktivitám dostali oveľa jednoduchšie prostredníctvom mobilného telefónu. Čo však treba povedať a čo je dôležitejšie, je, že aby ste mobilnú aplikáciu, keď ste napríklad v Prahe, mohli využívať takú istú aj v New Yorku alebo v Austrálii alebo kdekoľvek, kde sa nachádzate. A toto je v podstate myšlienka Simplicity. To znamená, já když jako turista si nastavím například, zajímají mě sportovní zařízení, kulturní, restaurační a takovéto předvolby si v té aplikaci zadám, tak já je uvidím v Praze stejně jako v New Yorku? Presne tak. Je veľmi dôležité, že podľa vašich záujmov sa snažíme ako keby prispôsobiť aplikáciu pre vás ako pre užívateľa. To znamená, že keď ste napríklad športovec a máte radi azijskú kuchyňu, tak my na základe ako keby takýchto vašich záujmov vás vieme lepšie navigovať v rámci toho mesta na športové aktivity alebo po prípade do tých reštaurácií, ktoré sú azijského typu. Čiže podľa vašich ako keby záujmov sa snažíme prispôsobiť tie požiadavky toho užívateľa. A nemusím si to v každém městě přestavovat. Presne tak. Přenastavovat. Cieľom je, že v podstate dnes ste v Prahe, tak máte zvolené mesto Praha. Ako náhle sa presuniete napríklad do New Yorku, tak vás aplikácia upozorní, že zdá sa, že ste zmenili lokalitu z Prahy na New York a takýmto spôsobom automaticky prepne mesto, aby ste ďalej mohli využívať v podstate všetky tie benefity, ktoré máte aj v rámci Prahy. To je skvělé. Já jsem na vašich internetových stránkách našel, že působíte ve více než 500 městech na světě, což je skvělý úspěch. A jak se vám to povedlo? Ďakujeme. Začínali sme v podstate na Slovensku, kde sa nám podarilo získať 50 miest, kde aj stále aktívne pôsobíme. Chcel by som týmto aj poďakovať či už starostom alebo primátorom, ktorí sa pripojili do nášho projektu, ale nielen na Slovensku, ale po celom svete. No a v podstate potom sme začali postupne spúšťať mesta, expandovali sme do Ameriky, kde sa nám podarilo dobre osloviť aj väčšie mesta, starostov a primátorov. No a samozrejme niektoré mestá sú spustené v rámci platformy, niektoré fungujú aj na základe spolupráce a snažíme sa niektoré tie mestá ďalej rozvíjať. To znamená, že určujeme si nejaké strategické mestá a snažíme sa tam ako keby robiť rôzne kampane a pracovať výsostne s týmito mestami.
Když jste narazil na rozvoj, a jaká města například plánujete v letošním roce a jak při tom výběru postupujete? Co je pro vás to důležité? Protože měst na světě je strašně moc, tak co jsou pro vás priority, důležitost? Áno, my sme išli takým postupným spôsobom. V podstate začali sme na Slovensku, postupne sme expandovali do Ameriky, kde sme založili neskôr americkú spoločnosť Simplicity Tech. Podarilo sa nám osloviť mesta v Amerike. Na tento rok máme také 3 hlavné mestá, ktoré sme si vybrali. Jedno z nich je Doha, to znamená, že v Katare. Je to veľmi zaujímavé, Middle East. Vidíme, že ako sa to začína stavať byť čoraz viac a viac dostupnejším. Ďalej je Paríž, je to z toho dôvodu, že tam bude olympiáda, to znamená, že vidíme v tom obrovskú príležitosť. A potom máme New York, ktorý považujeme ako keby za také srdce Ameriky, čiže práve z toho dôvodu chceme rozvíjať a prichádza tam naozaj že veľmi veľa turistov z celého sveta a chceme byť napomocní a chceme, aby sme im to zjednodušili. To je skvělé. Z čeho máte ve své práci největší radost? Co vás nejvíc motivuje? To je veľmi dobrá otázka. Myslím si, že keď sa rozprávame v rámci práce, tak sú to tí spokojní užívateľia. Samozrejme len užívateľia ako obyvateľia, ktorí bývajú v tých mestách a využívajú ten váš systém. To znamená, že vám dávajú nejakú spätnú väzbu a každý deň vám prichádza nejaký feedback. To je veľmi dôležité. A potom samozrejme aj starostovia a primátori, ktorí teda hovoria o tom, že im pomáhame s tým rozvojom v určitých témach, čo sa týka digitalizácie nejakých vecí v tých mestách. A to je v podstate pre nás, alebo minimálne pre mňa v rámci tej práce dôležité a nabíja ma to energiou, keď vidím niekoľko spokojných užívateľov a samozrejme aj tých užívateľov, ktorí možno miestami dajú tú kritiku a možno nejakú agresívnejšiu spätnú väzbu, ale to je niečo, čo nás posúva v podstate pred a na základe čoho dokážeme ten produkt zlepšovať. Vy jste hovořil o tom, že byste chtěl poděkovat starostům a dalším. Jsou starostové třeba v těch městech pro vás ti nejdůležitější, nebo co, když si představím, že se rozhodnete pro Dauhau nebo New York, co je pro vás, co jsou ty stakeholdři, co jsou ti lidé, kteří vám dokáží co nejvíce pomoci, abyste byli úspěšní? Tak vychádzam z toho možno aj tak historicky. Keď sme v podstate s projektom začínali, tak vždycky sme sa snažili osloviť toho starostu alebo primátora, pretože toho sme vždy považovali za nejakého decision makera, to znamená niekoho, kto dokáže ako keby buchnúť po stole alebo spraviť to rozhodnutie. A práve starostovia a primátori sú ako keby tí ľudia alebo zastupcovia samospráv, ktorí sú k tým ľuďom najbližšie. Čiže zo začiatku to bolo nevyhnutné a potrebovali sme ich. Dnes už vieme v podstate spustiť mesto v aplikácii aj bez toho, aby sme oslovili samotného starostu alebo primátora. Ale samozrejme, že vždycky to berieme ako súčasť spúšťania toho mesta a sme vždy otvorení a ochotní sa s nimi rozprávať. Aj chceme sa s nimi rozprávať, pretože na konci dňa je to aplikácia pre to mesto, to znamená, že pre toho starostu a primátora. A je to veľmi dôležité, pretože aj práca starostov a primátorov je veľmi ťažká a preto obdivujem každého jedného primátora a starostu, ktorý to dokáže zvládať a je pozitívne nastavený. A myslím si, že vždy sa vám lepšie spolupracuje s tým mestom, ktoré máte na svojej strane, ako by ste ho nemali. Takže do určitej miery musím povedať, že áno, do určitej miery je to v podstate aj potom na samotných užívateľoch. Když jsem hovořil o těch více než 500 městech na světě, je pro vás dnes snazší získávat nová města, když jim dokážete představit, co už máte za sebou, nebo je to přibližně stejně těžké, náročné, jako to bylo na začátku? Asi je to jednoduchšie na získavanie, ale samozrejme, že kedysi tá ako keby hlavná misia alebo vízia toho bolo získať tie mestá. Dnes sa pozeráme už hlavne na to, aby sme sa zamerali na toho užívateľa a vytvárali tých užívateľov v tých mestách. Čiže musí to byť nejaká taká zdravá synergia, že aj získavať tie mestá, ale získavať aj zároveň tých užívateľov. No a samozrejme potom sú veľké výzvy medzi tými mestami. To znamená, že iný je New York, iné je nejaké mesto v Európe a úplne iné je mesto napríklad v Middle East. Čiže každé to mesto má nejakú svoju výzvu, aj tá destinácia a práve s tým sa snažíme ako keby pracovať a zlepšovať. Jak získáváte uživatele? Je na to niekoľko spôsobov. V podstate jeden zo spôsobov je, že mesto alebo inštitúcia alebo spoločnosť si zaplatia v podstate formu licencie
Na základe tejto licencie my im robíme rôzne kampane, dávame im výstupy cez sociálne siete, prostredníctvom online, sa snažíme ako keby získať toho užívateľa. Druhá možnosť je, že dokážete robiť ako keby rôzne kampane cez influencerov po celom svete. To znamená, že napríklad do Paríža pošlete 20 influencerov, ktorí z toho dokážu ako keby vytvárať content, obsah, ako aplikáciu využívať, ako ju dostať medzi ľudí, ako ju spopularizovať a nakoniec dňa ukázať tým ľuďom, prečo by si ju mali stiahnuť a prečo by ju mali mať v telefóne. Který z těch způsobů se vám zdá nejefektivnější? Dá se to, jestli se to dá vůbec globálně porovnat, nebo co město, to jiný přístup, jiná úspěšnost? Je to taká zdravá kombinácia. Presne tak, ako hovoríte, že záleží to aj od toho prístupu, záleží to podľa mňa aj dosť od toho časového nastavenia, v akom sa ako firma nachádzate, to znamená, že či chcete získavať tých užívateľov, alebo chcete získavať, dajme tomu, to mesto. Ale asi najviac overená forma je samozrejme, že online, z toho dôvodu, že je to dnes ako keby najrýchlejšia forma distribúcie tej myšlienky medzi obyvateľov. No a potom samozrejme z úst do úst, to znamená, že spokojný užívateľ to odporúči aj ďalším užívateľom a v podstate dnes vidíte, že využívate aplikáciu Spotify a dostala sa vám do telefónu úplne bežným spôsobom bez toho, aby ste si o tom museli niečo čítať, len vám to proste niekto odporúčil a už ste si ju stiahovali, takže toto je asi najlepší spôsob. Skvělé. A teď trochu k vám. Co považujete za svůj největší životní úspěch? To je dobrá otázka. Ja častokrát rozmýšľam, keď sa ma toto niekto spýta. Možno sa mi ľahšie bude o tom rozprávať tak za 20 rokov, keď ten úspech budem ako keby sa vedieť nejako lepšie k nemu vyjadriť. Dnes to považujem skôr ako keby tú vytrvalosť za taký jeden z najväčších úspechov. Je to z toho dôvodu, že vytrvať na tej ceste za nejakou myšlienkou alebo víziou je veľmi ťažké. Aj z toho dôvodu, že dennodenne nás ovplyvňujú nejaké negatívne ako keby podnety. Čiže asi tá vytrvalosť toho, že človek dokáže ostať na tej ceste a ísť si za svojím cieľom. Proč si myslíte, že to tak je? Tak ako spomínam, máme si myslím, že veľa vzorov, ktoré preto niečo spravili, aj tie inšpirácie. A sám to vnímam, že naozaj dnes ste zahltení veľmi veľa počtom informácií, dennodenne sledujete, čo sa deje vo svete, má to poprípade aj na vlastný vplyv a vytrvať a byť konzistentný v dnešnej dobe je veľmi ťažké. Čiže preto to vnímam ako jednu z takých si to dávam ako keby za taký jeden z cieľov a jednoducho treba si za tým. A myslím si, že aj samotná firma alebo spoločnosť Simplicity jednoducho jedného dňa vznikla tá myšlienka pomôcť a zjednodušiť životu v mestách a za tým si stále ideme, čiže vytrvať na tej ceste a neodbočiť z nej. Když jsme se spolu bavili, když jsme se potkali, tak jste hovořil o tom, že máte velmi zajímavý board, že tam jsou velmi zajímaví lidé, kteří vám pomáhají. Můžete o nich říct, co jsou třeba, čím vás inspirují nebo čím pomáhají a jak se zapojují do projektu Simplicity? Tak taká najväčšia čerešnička je asi Steph Curry. Je to jeden z top 10 najlepšie platených atletov na svete. Čo sa mi na ňom páči a presne tak aj on ide vzorom, že má za sebou samozrejme tým ľudí, ktorí s ním spolupracujú a vyberajú mu na základe toho nejaké ako keby typy spoluprác. Steph Curry je zaujímavý s tým, že podporuje dosť ako keby komunity v Amerike, z toho dôvodu sa v podstate rozhodol byť aj jedným z investorov projektu Simplicity. A to je vzor a inšpirácia, pretože je to človek, ktorý je top 10 atlet na svete a vidíte, sám si nájde ako keby niekedy ten čas a možno sa pozrie na to, čo sa deje v tom svete a snaží sa ako keby že priložiť ruku k dielu, za čo uznávam každého jedného športovca alebo možno vyššie postaveného človeka. Druhá možnosť z nich, investorka Sofia Vergara, teraz je veľmi známa v seriáli Griselda, čiže ona je ako keby že jedna tiež z investoriek, ktoré investovali do Simplicity. Čo je zaujímavé, tak má v podstate agentúru, chce s nami spolupracovať aj na rôznych kampaniach prostredníctvom influencerov po celom svete a toto je ako keby že jedna z možností, ako môžu ľudia priložiť ruku k dielu a zlepšiť tak život v mestách. To je úplně skvělé, protože mě hrozně zaujalo to, jak se podílejí různí členové, jak sportovci, tak další investoři. Ešte vám do toho tak skočím, my chceme teraz v podstate aj prostredníctvom tej olympiády, kde bude samozrejme aj Steph Curry, robiť rôzne kampane, zviditeľniť samozrejme či už samotnú destináciu, alebo možno
len ukázať ľuďom, že dá sa robiť a len treba priložiť ruku k dielu a v podstate tých oblastí alebo segmentov, ktoré dokážete zlepšovať v tej aplikácii je niekoľko. To znamená, že či to je herec, alebo či to je športovec, alebo či to je podnikateľ, tak každý vie ako keby byť súčasťou toho projektu. Když jste narazil na olympiádu a říkal jste, že Paříž je vaším zájmovým městem díky tomu, kolik například očekáváte stažení aplikace, jestli takovéto cíle si dáváte před třeba proniknutím na nový trh? Ťažko povedať. Je tam otvorených veľmi veľa tém. Myslím si, že tá olympiáda bude veľa aj o bezpečnosti, veľa aj o tom, aby ste mali dostupné naozaj informácie, relevantné informácie, ktoré potrebujete. Neviem, že či sa dá teraz úplne určiť, že aký je cieľ v rámci užívateľov. Chceme spraviť naozaj, že dobrú prácu. Chceme, aby si tí užívateľia alebo tí návštevníci olympiády tú aplikáciu stiahli, aby v nej spravili nejakú aktivitu a či to bude 100 alebo 100 000, tak minimálne nám dajú nejakú spätnú väzbu a budeme sa na základe toho vedieť zlepšiť. Pre samotných obyvateľov alebo teda turistov, návštevníkov olympiády by mala byť tá aplikácia nápomocná naozaj, že v dostupných informáciách, v dostupnosti atrakcií, v podstate existuje niekoľko portálov a niekoľko možností, ako sa dokážete dostať k týmto informáciám a my to chceme zjednodušiť v čo najväčšej miere. Čiže bude pre nás dôležité hlavne spätná väzba od tých užívateľov, niekoľko tých užívateľov príde počas olympiády. Moc přeju, aby ich bylo co nejvíc. Ďakujeme. Mně se i líbí to, že primárním cílem, jestli jsem správně pochopil, té aplikace není prodávat, to znamená jako mnoho dalších, ale právě ukázat na základě nějakých svých preferencí osobních, co mi ta daná destinace může nabídnout. Chápu to dobře? V podstate pre tú destináciu alebo to mesto je to vždycky nejakým spôsobom zviditeľnenie, zjednodušenie služieb. No a samozrejme, ako vy ste spomínal, tak nemá to byť samozrejme len hlavne o tom predaji, ale má to byť možno aj z tej edukatívnej a naučnej stránky, že sa postavíte napríklad pred Orloj a prostredníctvom Charlieho, ktorého nazývame ako keby, je to váš taký ako keby sprievodca 24/7 v tom meste, tak mu viete dávať nejaké doplňujúce otázky a viete sa napríklad o tom Orloji dozvedieť aj viac, v ktorom roku vznikol a tak ďalej a tak ďalej. Čiže má tam byť ako keby aj ten naučný spôsob, aj ten edukatívny, aj ten spôsob toho, aby ste to mesto spoznávali, interagovali s ním, no a samozrejme potom aj dostupnejší predaj, či už nejakých atrakcií a tak ďalej a tak ďalej. Tak to je skvělé. Zjednodušená platba by som to potom povedal po celom svete. Mně se hlavně líbí tedy na celém projektu, že to není primárně o tom, že chcem co nejvíc kliků na platby, ale že ten primární cíl je vyřeším ti, milí návštěvníku, rezidente, jak se pohybovat, co najít, co objevit, protože například restaurace a další zařízení vznikají velmi rychle, takže což je skvělá propagace toho místa. Určite, dnes to vnímam tak, že treba častokrát aj začať, možno v menších krokoch, pretože len keď sa pozriete aj na väčšie mesta, len napríklad jedna z funkcionalít, kde môžete nahlásiť podnet v meste, tak zistíte, že to mesto je zložené z 20 mestských častí a že každá tá mestská časť využíva inú platformu na nahlasovanie podnetov. Len to je jedna z takých vecí. Druhá vec je, a čo musím pozdvihnúť teraz momentálne v aplikácii, na čom pracujeme, je itinerár. To znamená, že keď sa ja zobudím ráno, tak mám strašne veľa dostupných informácií, všade to na mňa vyskakuje. A častokrát by som si možno zaplatil za to, aby na mňa vyskakovali len tie, ktoré sú pre mňa zaujímavé. Častokrát by som privítal možno, aby mi Simplicity zorganizovalo v podstate deň v meste, v ktorom nepoznám. To znamená, že prídem do New Yorku, podľa svojich záujmov si naťukam nejaké ako keby dáta o mne, svoje vlastné záujmy a v podstate vie vám prispôsobiť ten itinerár, čo máte robiť ráno, čo máte robiť po obede, dávam dostupnú letenku alebo dávam dostupný nákup toho lístka. To znamená, že bez toho, aby ste museli rozmýšľať, vám vie niekto nachystať deň a toto je obrovská pridaná hodnota, pretože dnes naozaj ľudia sa častokrát zobudia a nevedia, čo by išli robiť, alebo tých možností majú toľko, že nevedia, z čoho si vybrať a my im to chceme zjednodušiť. Tak tohle je skvělá funkce a tu se strašně, já osobně těším, protože to mi velmi pomůže přesně naplánovat, co dělat, nedělat, když se člověk pohybuje po různých místech světa, tak to je úplně skvělý. Určite a väčšinou sa, viete, že najviac sú pre vás orientačné body, keď prídete do toho mesta a v podstate bez toho, aby vás musel niekto sprevádzať, mu dokážete dávať otázky a vie vás edukovať o tom meste, vie vám vyplniť čas. A keď si len zmyslíte, že by ste ešte privítali niečo navyše, tak si otvoríte aplikáciu a viete ísť ako keby ďalej do hĺbky. Tak to je úplně skvělé.
teď trošku ještě o vás. A jaké třeba největší výzvy v současné době řešíte? Co vás nejvíc vytěžuje, zaměstnává? Ja si myslím, ako som spomínal aj v rámci tých úspechov, tak asi tá konzistentnosť a naozaj vytrvať, dať si nejaký cieľ, ísť si za ním, lebo dnes vidíte, že sa naozaj deje to, že s niečím začnete a nedokončíte to, alebo s niečím začnete a v podstate nerobí vás to šťastným. A myslím si, že taká správna synergia, správne nastavenie toho cieľa, ísť si za ním, nevybočiť z tej cesty a v podstate venovať sa niečomu, čo vás baví a naplňa. Pretože nikto asi nechce robiť niečo, čo ho nebaví dennodenne. To můžu naprosto podepsat a podtrhnout. To je asi to najťažšie, že tá konzistentnosť a veľa ľudí o tom hovorí, je, že tá disciplína je jednoducho najdôležitejší faktor toho, aby ste sa posúval vpred. Určitě. Na druhou stranu jste mladý a udělal jste nějaké třeba v životě velké chyby, ze kterých jste se poučil a pokud ano, tak jak jste se z nich poučil? Co vám ta chyba přinesla? Určite. Každý robí chyby. Každý sme len v podstate človek. Poučili sme sa, si myslím, či už ako spoločnosť a ja ako sám z viacerých chýb. Čo považujem možno také za najzlomovejšie, alebo na čím som sa v podstate, čo som si jedného dňa uvedomil a myslím si, že mi to veľmi veľa pomohlo, je, že nikoho neodsudzovať, nerobiť si predsudky, pracovať s každým, pretože na konci dňa len tá spolupráca nás dokáže dostať ako keby ďalej ako samotného jednotlivca. Čiže asi toto bolo také, že ponaučenie sa, že aby sme neodsudzovali ľudí, pretože každý sa nachádza možno v nejakej inej situácii a snažili sa práve naopak pomôcť a zjednotiť sa, aby sme dosiahli ten vyšší cieľ. A daří sa vám to? Myslím si, že hej. Ale snažím sa, je taká myšlienka, že snažím sa vždycky držať toho, že aby som sa so školníkom školy rozprával takisto ako s riaditeľom a toho sa nejako, akože samozrejme, že v rámci nejakých možností držím a vždycky sa to snažím si to uvedomiť v hlave, pokiaľ sa dostanem do takej situácie. Držím palce, aby sa to dařilo dále. Ďakujem. A jedna otázka k Simplicity. Je to globální projekt a máte hodně nových měst, plány na nové města, aplikaci, její rozvoj, další náklady, což jsou velmi náročné finančně. Všechny tyto části. Jak řešíte financování tohoto startupu? V podstate do začiatku aj stále nám platia mesta v podstate mesačne na Slovensku za licenciu. To znamená, že zo začiatku sme primárne mali aj z toho peniaze. Ale neskôr, keď sme expandovali do Ameriky, sme využívali aj formu venture kapitálu a aj angel investorov. To znamená, že aj ľudí, ktorým to dáva ako keby zmysel, alebo sa venujú technológiám, alebo jednoducho chcú mať ako keby ten pozitívny dopad na život v mestách, tak sa rozhodli do nás investovať. Čiže takouto formou. Když mluvíte o investorech a podobně, jak obtížné je získat investory pro váš projekt? A je jednodušší, že jste americkou firmou, nebo je to podobné, když byste byli původně slovenskou firmou? Získávame investorov aj v Amerike, aj v Európe. Samozrejme, že preto sme založili aj firmu v Amerike z toho dôvodu, aby mohli investori investovať do amerického práva alebo teda do svojej vlastnej domácej legislatívy. Čo sa týka tých investorov, tak tam je viacero možností. Ten investor môže byť len ekonomický investor, to znamená, že človek, ktorý by mal záujem byť súčasťou toho projektu po tej ekonomickej stránke. Druhý typ investora je v podstate ako keby investor, ktorý je strategický, nazvem to, že až taký partner, ktorý ako keby vie dopomôcť v rámci tej aplikácie s nejakou danou oblasťou. Získavame podľa mňa investorov a úspešne sa nám to darí aj z jedného dôvodu, ako som spomínal, že v tej aplikácii je široký záber tých možností a tých segmentov. To znamená, že niekto je športovec, takže prevažne ten šport ho zaujíma, niekto je zase technológ, tak ho zaujíma celá aplikácia. Niekto je prevažne silný v kultúre, tak sa venuje hlavne tým podujatiam a dostupnosti tých podujatí. Čiže takýto je nejaký pohľad po ekonomickej stránke a potom po tej strategickej stránke z pohľadu tých investorov. Vy jste hovořil o tom, že je různý typ investorů. Například pokud by mezi našimi posluchači byli potenciální investoři nebo lidé, které váš projekt zaujal, je možnost do něj nějakým způsobem investovat nyní nebo v budoucnu? Připravujete nějaké další kola investiční?
Áno, ak by bol v prípade, že by bol nejaký menší investor, tak máme v podstate k dispozícii SPVčko, kde vie investovať a neskôr tie peniaze sú nainvestované priamo do americkej spoločnosti, alebo potom po prípade napriamo do americkej spoločnosti. Samozrejme, že tomu predbiehajú nejaké kola rozhovorov a tak ďalej, ale je tam samozrejme tá možnosť. Čiže ak by mal niekto záujem, či už byť strategickým partnerom alebo ekonomickým investorom, alebo teda strategickým investorom alebo ekonomickým investorom, tak v podstate www.vansimplicity.com môže nás osloviť, ale sme samozrejme otvorení aj rôznym formám spolupráce, aby sme naozaj vytvorili či už pre Prahu alebo pre akékoľvek iné mestá po celom svete tú najlepšiu platformu pre obyvateľov alebo turistov, ktorí v tom meste žijú. Tak to je skvělé. A z jiného soudku. Snad mohu prozradit, že jste i studentem EduEffective. Jasné, určitě. A tak jsme se kontaktovali a domlouvali. A proč jste si Edu vybral? Ako som spomínal, som človek, ktorého bavia výzvy a neustále ma baví sa posúvať dopredu. A prišlo mi to ako perfektná možnosť, akým spôsobom dokážem byť v kontakte so vzdelávaním dennodenne, bez toho, aby ma to obmedzovalo pri práci. A preto som sa asi aj rozhodol v podstate pokračovať, alebo teda využiť ten program a začať štúdium. A je to perfektné, pretože koľko času do toho vložíte, tak toľko vám to dá. Čiže ten vzorec je jednoduchý a čím viac času si na to nájdete, tak tým si myslím, že vás to dokáže obohatiť a vzdelávať kdekoľvek po svete, pretože je to online, čo je na tom obrovská výhoda. Pomáha vám studium? Baví vás? Určite. Veľmi sa mi páči, pretože častokrát, keď sa rozprávate s niekým o štúdiu, tak to považuje ako takú povinnú jazdu. Ja to vnímam tak, že dnes u vás nemusí niekto študovať executive management a znova počúvať tú oblasť, v ktorej sa možno cíti silný, ale práve naopak má si možnosť vybrať zaujímavé odbory, akými sú napríklad Artificial Intelligence, Business Analytics, čož vnímam ako odbory, ktoré budú do budúcna naozaj vyhľadávané. A keď sa dokáže dostať ten užívateľ alebo teda ten študent takouto formou v podstate k tým informáciám, tak je to obrovská pridaná hodnota, že má spravené nejaké interaktívne rozhranie, ktoré ho sprevádza celým tým štúdiom bez toho, aby si musel dohľadávať nejaké informácie a tak ďalej. Takže klobúk dole, určite v tom pokračujte a myslím si, že v tomto je obrovská pridaná hodnota. Moc děkuji. Vy jste hovořil o tom, že máte náročnou práci a jak dokážete skloubit práci, rodinu, koníčky a studium na EduEffective? Tak myslím si, že matka 2 detí by tu vedela asi lepšie rozprávať, ako sa to dá sklobiť. Ďalšia vec je, že David Goggins vypočítaval, že v podstate každému z nás tých 24 hodín, ktoré máme denne, ostávajú minimálne 2 hodiny voľné. Takže ja si myslím, že nájsť si tých 20 minút na štúdium a na vzdelávanie dennodenne a takým spôsobom, že vás to dokáže ako keby aj vyzvať, máte tam tú formu tej notifikácie, že vám to príde, že máte otvorený nový modul, si myslím, že je jeden z najlepších spôsobov, akým sa dokážete dnes vzdelávať a posúvať vpred. Moc děkuji. Moc děkuji za váš čas, za to, že jste si udělal čas, přišel jste. Přeju vám osobně i celému projektu Simplicity hodně úspěchů v dobývání celého světa. Strašně moc vám fandím, protože to je něco úžasného a je to krásný příběh, jak ze Slovenska vyrůst do Palo Alta, meky startupů a podnikání. Takže vám přeju strašně moc úspěchů a chtěl bych vás požádat ještě jednou, jestli byste zmínil internetové stránky nebo jak se s vámi spojit pro ty, co by o aplikaci měli zájem, případně o investování, o další informace. Kde to najdou? Tak v prvom rade by som chcel aj ja veľmi pekne poďakovať za možnosť tohto rozhovoru. A ak by mal v prípade toho, že by si chcel niekto pozrieť niečo viac o Simplicity, tak ešte raz je to www.vansimplicity.com, kde nájdu naozaj všetky dôležité informácie. Či už chce byť niekto investor alebo partner alebo pomôcť a priložiť ruku k dielu v rámci Simplicity, budeme veľmi radi a sme otvorení spoluprácam. No a čo sa týka ešte vás, tak vám prajem asi vzájomne to, čo ste vyželali nám, pretože robíte naozaj že skvelú prácu a verím, že nájdete aj do budúcna ďalších a ďalších spokojných študentov, ktorí budú chcieť využívať váš systém a budú súčasťou vášho projektu. Moc děkuji a přeji krásný den. Taktiež, pekný deň. Díky. A pokud se vám líbil dnešní podcast Effective Talks a chcete nás podpořit, budeme velmi rádi za sdílení,
za lajky na YouTube a dalších platformách, protože právě vaše ohlasy a hodnocení nás motivuje při vytváření dalšího zajímavého obsahu pro vás, který je naším cílem. Mějte se moc krásně a děkuji za pozornost.